Teraz sa spoločne naučíme, ako vyhľadávať partnerov v projekte eTwinning. Keď sme na stránke www.etwinning.sk, prejdeme na záložku Nájsť kontakty a tu sa nám naskytne niekoľko možností, ako si vyhľadať partnerov. V prvom rade si môžeme nájsť partnerov vo fórume eTwinning, a to podľa toho, či sú to partnery pre projekty eTwinningové vo veku od 4 do 11 rokov, alebo pre projekty vo veku žiakov 12 až 15 rokov, či pre stredoškolákov od 16 do 19 rokov, alebo partnerov pre eTwinningové projekty vo všeobecnosti bez ohľadu na vek. Povedzme, že si chceme nájsť partnerov pre projekty pre stredoškolákov, tak klikneme na eTwinningové projekty vo veku študentov od 16 do 19 rokov a môžeme si hľadať potenciálnych partnerov pre projekt. Klikneme si na inzerát kolegu Delia Erena, ktorý ponúka projekt Seven Wonders of My Hometown, a tu si môžeme prečítať, o čom ten projekt je, a v prípade, že sa nám projekt zapáči, tak môžeme tomuto autorovi inzerátu a projektu odpovedať. Napíšeme mu nejaký odkaz a tento odpošleme. V prípade, že by sme mali záujem nájsť si partnera vo fóre Erasmus+, pôjdeme do tohto fóra a opäť si vybereme partnera podľa toho, v akej vekovej kategórie ponúka svoje projekty a svoju spoluprácu. Ešte si môžeme nájsť kontakty v sekcii eTwinning Plus fórume, kde opäť môžeme kliknúť a nájsť si partnera v krajinách nielen Európskej únie, ale v tých krajinách, ktoré sú zapojené do projektu eTwinning Plus. V prípade, že by sme mali záujem hľadať partnerov podľa kritérií rôznych, môžeme si hľadať partnera podľa funkcie, ktorú vykoná, či je to pedagogický poradca, asistent komenia, riaditeľ školy, učiteľ, výchovný poradca, školský pedagóg, psychológ a tak ďalej, alebo podľa krajiny, z ktorej pochádza, po prípade regiónu v danej krajine, predmetu, ktorý vyučuje, alebo odborného predmetu, ktorý vyučuje, po prípade vekovej skupine, akých žiakov učí, či detičky predškolskej výchovy, alebo žiakov základnej alebo strednej školy. Opäť si môžeme zadať ďalšiu požiadavku jazyk, ktorý ten učiteľ používa, v ktorom by sme spoločne komunikovali, alebo aký je to typ používateľa, alebo či máme záujem o využitie balíčka pripravovaného projektu a tak ďalej. Na základe týchto kritérií si môžeme takéhoto partnera vyhľadať. Ak vieme, koho potrebujeme hľadať v projekte eTwinning, tak použijeme túto cestu rýchleho vyhľadávania. Napíšeme si meno učiteľa, ktorého hľadáme, a klikneme na vyhľadať. No vlastne ten systém nám toho partnera vyhľadá. No a tu už môžeme partnera kontaktovať, môžeme
Takže toto sú spôsoby, ako si hľadať